potom nechám vás. Takže dáme si túto dvojku, máme výpis z úverového účtu a máme výpis z bankového účtu, takže znova pre účtovníkov bez 2,6 jednotky skracujeme, hej, ide to rovno napriamo. Takže priamo poskytnutie bankového úveru. Máme tu napísané, že dlhodobého BD, takže musíme vedieť, že by sa jednalo o účet 461 a nie 231. No, takže poskytnutie. Niekomu sa zapol mikrofón, tak vás poprosím, aby ste si vypli. Ďakujem. Takže poskytnutie znamená, že nám prídu nejaké peniaze. Hej? Takže vidíme, že VBU prišli nám na bankový účet. Takže bankový účet je aktívum, zvýšil sa, lebo my prišli na ten bankový účet. No a zároveň mi vznikne záväzok voči banke, lebo som si tie peniaze požičal od banky. Takže zároveň záväzok je pasívum, takže zvýši sa mi aj záväzok. Dobre, ešte posledné urobím ja a potom už vás budem vyvolávať postupne. Takže máme tu VPD, výdavkový pokladničný doklad. Kto to nevie, tie doklady z tej prvej hodiny, tak treba si to niekde vypísať, treba, aby ste všetky tieto doklady vedeli. Dobre? VUU je výpis z úverového účtu. Ešte raz to by nezachytil. Takže VPD, výdavkový pokladničný doklad, mám tu ešte aj rovno príjemku, že som nakúpil ten materiál, ale teraz som ho nekúpil na faktúru ako túto v prvom kroku, ale kúpil som ho v hotovosti. To znamená, pribudne mi materiál, to už viem, že je moje aktívum, takže plus A, hej. No, zároveň som ho kúpil za hotovosť, takže z pokladnice. Pokladnica je tiež môj majetok, takže zároveň sa mi pokladnica zníži, takže minus A. Vidíte pekne, ako to stále sedí, že stále keď sa zamyslím, tak mi sedí tá účtovná rovnováha, teda tá bilančná rovnováha v tej súvahe. Hej. Dobre, poďme ďalej, môžete už niekto z vás ísť, ak niekto chce, tak sa kľudne prihláste, ak nie, tak vyvolám. Čakajte, ja si musím zobraziť aj ten Teams, aby som to vôbec videl. Chce sa niekto zapojiť? No, môžete Tomáš spraviť tú štvorku. Bude plus a minus. Tak na tú počítača bude pre mňa zvýšenie aktíva a zvýšenie pasívneho voči inovatívy sa mi blíži textu. Záväzok, hej. Záväzok. Dobre, takže počítať, že aktívum zvýši sa, zároveň záväzok voči dodávateľovi, takže pasívum. Dobre, fajn, poďme ďalej, niekto ďalší chcete ísť? Alebo mám vyvolať? Prečo? Veď to nechápem, že záväzok. Jana. Môžem zaplatiť za čo počítač. Čaká materiálne. Úroda faktúry za nákup Tak tam prečo je niečo materiálov, za tam by sa mal ponížiť pasívum. Materiál za hotovosť, to znamená, že ty kúpiš materiál, ktorý ti pribudne z tvojho A vlastne tvojho bohatstva tým a dáš si pádom minus tvojho bohatstva, ale minus a minus. Zaplatíš svojimi máme peniazmi. fakt výpis bankového účtu. Nám hovorí, že odkiaľ sme zaplatili. Ale aj počítač pribudne do môjho bohatstva a zaplatím s tými peniazmi. Že by to malo byť aj... Je to aktívum či pasívum, ten náš bankový účet. Aktívom poníži sa. Takže minus A. Dobre, super, ďakujeme. Ďalej, niekto? Môžete, Tereza. Úhrada dlžných daní, tak vlastne dane je pasívum, čiže tam nám klesne záväzok. Super. A keďže teda hradíme z nášho účtu, bežného, dajme tomu, teda To, čo máš zaplatiť. podnikateľského, tak tam bude zase minus aktívum tiež. Prečo mi klesne záväzok? Dobre, super. A potom pridáš peniaze akože splátku, čiže máš menej dlžíš. Možno ďalej, kto ste boli na rade ďalší, To Michal. je ťažké. Tak Takže nákup softveru bude, že sa mi Zvýši majetok. Počkejte, skúsim, že sa mi zvýšia pasíva. No,
doklady. Vždycky si prečítame, že aké máme doklady na začiatku. To vám hneď povie. Ja neviem, čo to je. Takže FD. aktíva v tom FRI. je, či? No čo je FD? Vieme, čo je FD? Faktúra dodávateľská, hej? Takže nám Tam je vznikne tá voči skratka, dodávateľovi čo to je? čo, keď mu budeme dlžiť. Pohľadok. No, presne opačne, hej? Pozor na to, pohľadávka a záväzok. Pohľadávka je, že niekto má mne zaplatiť. Záväzok je, že niekomu mám ja zaplatiť. Takže pozor na to. Takže vznikne mi záväzok, takže tuto mi narastú pasíva, alebo záväzok je pasívum. A zároveň, čo som nakúpil, tu máme čo? Software. Dobre, a software je aktívum či pasívum? Aktívum. Takže sa mi zvyšilo aktívum. Hej, takže jednoduché to je takto. Dobre, poďme ďalej, Erika. Výpis bankového účtu, úhrada dodávateľskej faktúry za počítač. Takže pasíva sa nám znížia, pretože už sme zaplatili. A taktiež sa nám znížia aktíva, alebo nám odídu peniaze z bankového účtu. Super, takže ten záväzok voči dodávateľovi sme zaplatili, tak sa zníži. Dobre, super, ďalej. Ale mám počítač, nie? Denisa, môžeme... Tak mi nepribudne. Výber hotovosti do pokladnice. Plus A minus A. Je tam príjmový pokladničný doklad, výber z bankového účtu. Minus Tak pasív. všetko bude na strane aktív, aj stupnú, aj klesnú. A prečo je pasívum, keď dám za to peniaze? Aby tomu každý rozumel, takže zníži sa mi bankový účet, takže bankový účet sa mi zníži. Lebo stále je to A nula. zároveň Ale to stále pri tebe, lebo to je mi tvoje narastú pokladnice. aktíva No, v to sme- pokladnici, hej? Čiže to trošku rozťahnem. To je plus A, teda minus aktív. A plus To je niekto ďalší? Nie, a plus aktív. Nie? Môžem ja. No, A- čo bude? Nákup známok. Známky ako... V akom zmysle známky? Poštové známky sa tam myslia, hej? Takže ceniny. Aha, poštové známky ako ceny. Tak to sú aktíva. Takže Plus aj minus. pribudnú mi aktíva ako ceniny, ale tým, že to nakupujem, tak mi ubudne z účtu. Takže plus a Doklad minus. máme aký? Doklad máme aký? Prečítajte doklady. Čo ja viem, odkiaľ mám VPD vedieť, a VRI. PPD vieme čo je? pokladničný doklad. Nejaký pokladničný doklad. Nie, či... Takže Výdavkový. nemôže to ísť z bankovým výdavkovým. Takže nemôže to ísť z bankového účtu, lebo to ide odkiaľ. Z pokladnice. Ja to ide z pokladne? No, keď máme doklad, že VPD, tak určite to ide z pokladne, lebo nemáme VBU, hej? To by sme museli mať VBU, výpis z bankového účtu, aby sme vedeli, že to ide z bankového účtu. Aha, OK. Takže máme pokladnicu, takže pokladnica je to náš majetok, takže sú to aktíva, hej, takže sa zníži. Ale veď to Je to, hovoril. OK, ale teda akože, že ide to, Ale že to hovoril. je na strane aktív, len to není cez bankový účet, ale cez pokladnicu. Ale to hovoril. V podstate tie známky sme kúpili v hotovosti. Áno, presne tak. OK. Hej, to vám vždycky povie ten doklad, takže často študenti rovno Výpis čítajú, ale bankového sa hovorí, že ten doklad, lebo ten doklad Ale takisto. vám väčšinou už vždy hovorí jeden účet, takže keď náhodou sa Zníži idete sa nám pohnúť, pasívum tak vždy sa zamerajte na ten doklad. a zníži sa No, nám aj skúsme niekto aktíva. ďalší sa ešte hlásil, Michail, Čo je myslím, F? no, môžete. Áno, takže je to výpis bankového účtu, inkaso faktúry odberateľskej a tým pádom sa nám zníži pohľadávka voči odberateľovi, to znamená, že na strane aktív sa nám zníži a navýši sa nám vlastne peniaze na bankovom účte, takže tam nám pribudnú aktíva. Čo? Veď plus pasív. Dobre, môžeme ďalej ísť niekto, kto si to chce vyskúšať. Ja nechápem tomu, veď plus pasív, nie? Plus A plus A. Nechápem. No, ešte nejaký dobrovoľník sa nájde. Potom Čiže nezabudneme budete sa pomôžeme, keď niekto nevie, to je v pohode, na to sme. Môžem ísť aj ja znova, ak niekto. No, tak skúste ešte. No, dobre. Teraz máme prvú výsledkovú zmenu, hej? Takže vidíte, že na červeno sú odlíšené teraz. Prvá výsledková zmena, to znamená, že tam bude nejaký výnos, alebo tam bude nejaký náklad. Tak skúsme.
OK, Dokladná. takže toto je faktúra dodávateľská. A je to faktúra za spotrebu energie. Rieši, že ako si aktívny na hodine. Takže dodávateľ nám vystavil faktúru. To znamená, To som minus aktíva. Lebo musím zaplatiť. že sa nám zvýšili záväzky. No, dobre, takže to je čo? Takže to je plus P. To je zvýšené pasívum. No a zároveň, čo to je pre nás tá spotreba energie? Čo je... Náklad. Takže náklad. Len plus P ste dali do aktív. Pardon, hej, vidíte, ja som zabudol úplne na tieto hore, na tie slupčeky. Takže sa musia ísť plus P, lebo s dennými to robíme tak, že to dávame do jedného všetko, že všade píšeme do jedného slupčeka. Je tak, aha. To pri externých srdc máme takto rozdelené. Dobre, OK, poďme ďalej. Chce ešte niekto? A tam netreba nič urobiť s aktívami? Nie. To je tá pointa, že ten náklad nám ako keby ovplyvnil aj tie pasíva, hej, lebo keď mi vznikne náklad, tak ja zarobím menej, to znamená, že sa mi zníži výsledok hospodárenia a výsledok hospodárenia už mi ide do súvahy, takže ako keby toto N-ko má rovnaký efekt, ako keby tam bolo minus P. Takže už keď si tu predstavíme, že minus P plus P, tak už mi to sedí, hej, tá rovnováha. Takže z toho dôvodu. No, poďme ďalej, kto sa hlásil medzi časom. Som videl, že niekto mal ruku hore, môžeme. Viktor. OK, tak ďalej tam je úhrada faktúry dodávateľovi z bankového účtu. To znamená, že bude mínus aktíva a mínus pasíva. No, dobre, prečo? Lebo vlastne uhradím tú faktúru, čiže s aktívmi ubudne, ale teda aj na faktúre mi teda dodávateľovi vyplatím, čiže si znížim u neho pohľadávku. Pozor, my sa na to pozerajme vždycky z našeho pohľadu, hej? Lebo my máme voči dodávateľovi čo? Záväzok. Záväzok, takže ja si znížim svoj záväzok, hej? Nikdy sa nepozerajte na to, že čo má dodávateľ voči mne. To mňa nezaujíma, že čo má on voči mne. On má voči mne pohľadávku, to je pravda, ale to vás bude mýliť. Na to sa nikdy nezamerávajte. Vždycky sa zameriavajte na ten náš podnik. Každý si predstavte, že sme nejaká účtovná jednotka, nejaká firma a vždycky sa na to pozerajte z tohto pohľadu. Dobre, ďalej, poďme, niekto chce. No, Petra, môžete. Tam by v tom telefónnom účte malo vzniknúť pasívum a rovnako aj náklad. Dobre, a prečo pasívum? Lebo Na to prišli. v princípe dostaneme nejakú faktúru asi za to, lebo platíme im. Takže faktúra dodávateľská, nám prišla. Pozor, ešte im neplatíme, ešte v tomto momente sme Budeme im. Zvýšil sa záväzok a zvýšil sa mi náklad. Keď si pozrieme osnovu, tak telefónny paušál do ostatné služby 518. To býva často aj na písomke, tak aby ste vedeli. No, Erika, môžeme? Faktúra dodávateľská pôjde výrobku, takže výnosy sa nám zvýšia, ale aktíva sa nám znížia. Minus a plus. Ale prečo sa znížia aktíva? Lebo ako keby sa nám... No potom predali tie výrobky. Predali sme výrobky, ale... Výrobky mi neodišli, lebo ja tu nemám, že výdajka, že by mi odišli výrobky. Hej. V tomto bode ešte s výrobkami sa nič nemení, iba som vystavil faktúru. Takže teraz sa nefixujte na tie výrobky, ale na to, že ten odberateľ v budúcnosti nám bude musieť zaplatiť peniaze. To znamená, že čo mi vznikne voči odberateľovi, keď mi musí zaplatiť niečo? Pohľadávka. Ako to voláme? Pohľadávka. A pohľadávka je aktívum či pasívum? Pasívum. Aktívum. Aktívum, super. Takže vznikne nám tu pohľadávka. Dobre, to je častá ináč chyba, že často spoločnosti už keď majú, že predaj výrobkov, už chcú niečo robiť s výrobkami,
ale nemôžeme robiť nič s výrobkami, lebo tu mi chýba doklad, tu by musela byť výdajka, že už som ich aj vyskladnil. Takže znova tento predaj výrobkov, on je v dvoch krokoch. V prvom kroku vystavím faktúru, v druhom kroku budem mať, že vyskladnenie výrobkov. Dobre, to je potom už úplne zase ďalšia operácia. Ona môže nastať za mesiac, ona môže nastať za 3 mesiace alebo podobne. Takže na to tu bacha, keď mám FO, tak vždycky výnos. A je to inak častá chyba, že študentom nenápadne, že im vznikne nejaký výnos. Oni chcú urobiť tú pohľadávku, to im ešte nápadne zväčša a potom chcú zobrať tie výrobky, takže oni by napísali, že minus A, ale vždycky musíte pamätať, že s tou faktúrou odberateľskou je nejaký ten výnos, hej. Takže ak skúšku správnosti, keby si chceme spraviť, keby to bolo tak, ako sme predtým hovorili, myslím, že minus A, tak by nám nesedela v takomto prípade tá rovnica, hej. Lebo keď my si predstavíme, že výnos, on nám vlastne zdvihne výsledok hospodárenia a to nám vlastne zdvihne pasíva. Takže toto plus V má rovnaký efekt, ako keby tu bolo, že plus P. No a už keď sa na to teraz pozriem a vidím, že na jednej strane by som mal minus A a na druhej strane by som mal plus P, tak to znamená, že na jednu stranu som pridal a na druhú stranu som zobral. To znamená, že tie strany by sa mi nemohli rovnať. Takže aj v prípade takéto nejakej skúšky správnosti by sme došli na to, že to je chyba. Takže správne tuto potom, ako sa tá kolegyňa opravila, tak je tam plus A. Poďme ďalej, niekto chce ísť? No, môžete. Úhrada splátky dlhodobého bankového úveru z bankového účtu. Máme výpis z bankového úveru a výpis úverového účtu, čiže... Pozor, toto je, že z bankového účtu, nie že z bankového úveru, hej? To je z obyčajného účtu výpis a toto je z úverového výpis. Takže mal by nám byť náklad. Prečo? Úhrada, no lebo je to... A ja sa vás spýtam, čo máme voči tej banke, keď im dlžíme peniaze? Záväzok. A ideme im poslať splátku, tak sa zvýši či zníži? Zníži. Zníži sa záväzok. Takže prvý už máme, minus P. Minus P. A zároveň z čoho sme zaplatili? Doklad tento nám hovorí, že odkiaľ vyšla tá úhrada. Bankového účtu, takže minus A. Takže to je celé. Vybavené, sedí, hej. Takže toto nie je náklad, to splátka úveru. Náklad by boli možno nejaké úroky, keby splácame, že to účtujeme rozdielne, hej. Tak to by mohol byť napríklad náklad, že úhrada úrokov debetných. Ale v tomto prípade je to takto jednoducho iba správené minus A minus P. Dobre, ďalej niekto. No, môžete, Tomáš. Takže prípravu na pracovnú cestu a z pokladní som dal peniaze, takže aktíva sa mi znižia a zvýši sa mi vlastne pasíva tiež. Zníži. Prečo? Teda Kde by sa znižili pasíva? Teda zníži. Alebo znížili, neviem, čo sa to dali. Zvýšili. No tak keby som ja zaučtoval toto, znížil. Tak sedela by mi rovnováha. Keď si predstavíte tú dvojramennú váhu, tak vy ste na jednej strane zobrali a na druhej ste pridali, tak bola by v rovnováhe tá dvojramenná váha? Nie, zniží sa mi to, lebo to má vlastne, kebyže mi to nevráti ten štátnu splátu, takže sa mi to zniží záväzok aj voči zamestnancovi. No, ale stále to je zle, lebo mne voči zamestnancovi je to minus P, len to, čo on hovorí s tými ramienkami, nedáva zmysel. Dopredu a on mi ešte nič nevystoval, ani nič mi nepovedal, že kde ich minul alebo neminul. Takže v tomto momente mám ja voči tomu zamestnancovi iba pohľadávku. Dobre? 335 pohľadávky voči zamestnancom. Takže kým ten zamestnanec mi nedoniesie doklady alebo mi nevráti peniaze, tak je to obyčajná pohľadávka. Takže by to bol tento prípad. Hej? Minus A plus A. Takže tiež jednoduché relatívne. A môžem sa spýtať? Môžem sa spýtať, no jasné. V tejto situácii, keď sa bavíme o takýchto preddavkoch pre zamestnancov, tak keď sú podnikatelia, čo si založia jednoosobovú SROčku a zároveň sa sami v nej zamestnajú, tak môžu ako keby týmto spôsobom odôvodniť, alebo teda ospravedlniť výber hotovosti z účtu,
že povedia si, že ja ako zamestnanec svojej firmy idem na pracovnú cestu? No môžu, prečo nie, ale v tomto postavení, keby boli aj spoločníkmi, tak sa používa skôr 365. To sú pohľadávky voči spoločníkom, myslím, nie, to sú záväzky, ale potom sú tam si pohľadávky voči spoločníkom, hej, 354, takže skôr to by sa asi použilo. No závisí, v akom postavení by bol v tejto konkrétnej operácii. Keby tam bol ako zamestnanec vyslovene, že má aj pracovnú zmluvu, tak by to mohla byť aj tá 335. Ale keby nebol zamestnanec, lebo keď je konateľ, nemusí byť aj zamestnanec. A keď sú jednoosobovky, väčšinou býva konateľ aj spoločník, tá istá osoba, ale není zároveň zamestnanec, lebo nemá pracovnú zmluvu, tak v tom prípade by tam bola asi 354, že je pohľadávka voči spoločníkovi. Ale ináč funguje to rovnako, není tam akože žiadna zmena, že by to bolo nejako inak. Ok, a tam potom treba dokladovať aj niečo, že keď vznikne takto, že odídeš z účtu a vznikne pohľadávka, tak potom to treba nejakým spôsobom ešte doprocesovať, že vystaví nejaké doklady, alebo... No samozrejme, potom ide ten zamestnanec na tú pracovnú cestu a jemu vzniknú nejaké náklady, ktoré by sme zaúčtovali na účet 512, to je že cestovné, keď si všimnete v osnove, tak 512 je cestovné. Takže potom naopak v ďalšej operácii by vznikol nejaký náklad, hej. To aj budeme také mať potom v ďalšom semestri, že v ďalšom účtovnom prípade by mu vznikol nejaký náklad. Dajme tomu o týždeň on ide na tú pracovnú cestu, zaplatí hotel, taxík a vlak, tak mu vznikne čo ja viem 200 €. No a to by išlo na tú 512, na tú cestovné a zároveň by nám vznikol záväzok voči tomu zamestnancovi, že mu máme tie peniaze zaplatiť, lebo oni môžu byť v inej výške, ako je ten preddavok. Chápeme sa, preto najprv vznikne ešte záväzok a potom ešte vznikne zase tretí účtovný prípad, kedy mu my preúčtujeme tú pohľadávku s tým záväzkom, to znamená navzájom sa započítajú a pokiaľ tam vyjde buď nejaký preplatok, alebo tam vyjde naopak, že my mu musíme niečo dať ešte, tak to je zase ešte štvrtý účtovný prípad, že by sme mu doplatili vlastne za tú pracovnú cestu, to čo minul. Takže tento prípad zrovna dokonca budeme mať budúci semester a ten bude až na 4 riadky, ako keby. Keď sme tuto v tých riadkoch, tak ten bude na 4 riadky. Takže takto nejako ten celý proces funguje. OK. No, poďme ďalej. No, není zač. Ďalej niekto chce ísť? No, skúste, Denisa, ešte môžete. Nákup materiálu do spotreby, je tam výdavkový pokladničný doklad, takže to ide z pokladnice, aktívum nám klesne a zároveň nám klesne aj náklad. Nie, on stúpne. Náklad nám vznikne. Stúpne? Áno. Aha, OK. Takže takto. Dobre, poďme ďalej. Prečo nám stúpne? Kto chce ešte, Viktor? Áno, tu som. Iba sa chcem opýtať, že prečo nám vlastne stúpne ten náklad z toho predtým? Kde konkrétne? Lebo predtým nám nestúpol náklad. Tu sme boli predtým. A tu sme teraz. No, tak ktoré myslíte? To myslíte? Toto áno, to posledné, čo robila. Lebo keď sme si hovorili, že ako hoci čo vidíte, že je do spotreby, tak automaticky si musíte v hlave asociovať, že to je náklad, lebo náklady znamená, že spotrebovávame nejaké zdroje, hej, alebo niekomu platíme za nejaký výkon. Takže to sú náklady. No a keď si pozrite 5. triedu, tak máme 501 účet, máme, že spotreba materiálu. Takže ešte tam máme presne taký účet, dobre? Takže takýmto spôsobom v rámci toho výrobného procesu proste prechádza ten materiál z formy majetku do formy nákladu, že sa spotrebuje jednoducho. Takže toto je náklad. Dobre, ďalej niekto? Peter? Dobre, takže ja by som ďalší prípad, to je v podstate výdavkový doklad. Vydaj materiálu zo skladu do spotreby. Takže tam by som to dal nákladu, že nám vznikol náklad, lebo máme spotrebu. A vydaj materiálu áno, minus aktíva, lebo v podstate to, čo mám na sklade materiálu, sú aktíva. Presne tak. Všimnite si, že tieto dve operácie sú kvázi rovnaké, akože, lebo my sa teraz pozeráme iba z hľadiska
tej súvahovej zmeny výsledkovej, respektíve, že minus A plus N. My sa teraz nepozeráme na konkrétne účty. Konkrétne účty samozrejme sú iné, hej, použité. Iba tieto dva sú rovnaké, tieto dva by boli v podstate iné, ale vidíte, ako to môžeme spraviť, že môžeme ho rovno kúpiť a rovno ho aj spotrebovať. Ale takisto, ja som ho mohol kúpiť niekedy v minulosti, napríklad tu si všimnite, tu sme ho kúpili a pribudol mi materiál na sklade. A ja ho teraz z toho skladu idem spotrebovať. Takže toto je vlastne ako keby súvisiace, dajme tomu kvázi, s tou jednotkou, lebo teraz ho idem spotrebovať konečne. Dobre, poďme ďalej. ZVL. Vieme, že čo je ZVL? Vie niekto? No. Zúčtovacia listina? Áno, zúčtovacia výplatná listina. Hej? Tak skúste to aj zaúčtovať rovno, čo sa tam stane. Tu to máme aj napísané zrovna, že je to tam tak rozpísané. Ešte, to je to isté. Takže mzdy pracovníkov ako náklad a záväzok voči zamestnancom. Takže náklady sa nám zvýšia a záväzok tiež sa nám zvýši, takže pasiva tiež sa nám zvýši. Bude plus P a plus N. Dobre, takže plus P, lebo mi narastie záväzok voči zamestnancom. Kto by nechápal, že prečo, tak pozrieme si osnovu 5.2.1 mzdové náklady, takže mi vznikne náklad a zároveň mi vznikne záväzok voči zamestnancom. Pozor, často na písomke, alebo teda často vždy, alebo nikdy tam nebudete mať napísané toto celé, hej, že ako náklad záväzok, to tam máte len teraz napísané, keď začíname. Ale na písomke tam budete mať iba, že priznanie hrubých miest. A to je všetko. A vy musíte vedieť, že čo tam idete účtovať, lebo zase sa často stáva, že študenti už chcú brať z účtu bankového. Ale vy nemôžete brať z účtu, lebo vy nemáte napísané, že úhrada miest. Dobre, to je zase 2 kroky. Takže najprv priznám mzdy a potom ich uhradím. To sú 2 rôzne operácie a ešte medzi nimi sú ďalšie 3 operácie, lebo ešte im musím odvody strhnúť, všetko možné. Takže preto. Dobre, poďme posledné. Tu máme zrovna tú výplatu. Chce niekto? Poďme, ja neviem, vyvolám niekoho, tak Nikola Brksová, môžete vyvolať. Dobre. Tak nechajte kolegyňu, nech si to vyskúša. Jak je tu? No, tak vlastne... Vieme doklad, aký tam je? Či nevieme? Výdavkový pokladničný doklad a tá výplatná listina. No, tieto dva ani nie. No, tak kolegovia poradte, že čo je to za doklady? Výdavkový pokladničný doklad a ten znamená, prečo si to numerujú? Zúčtovacie výplatná listina. Lasica, tak. Takže, čo sa tam stane? Čo tie 2 strany budú robiť, čo, kolegyňa? Odíde mi výplata, hej, takže idem zaplatiť. Ale no, takže vlastne... Z pokladnice, hej? No, z pokladnice. A... No, to je vlastne... Pokladnica. Áno. Takže aktívum a zníži sa, či zvýši, keď idem zaplatiť. Zníži. Tak. Hej, takže iba minus A. No a zároveň ja voči tým zamestnancom mám záväzok, hej. Takže teraz mi ide, predtým mi vznikol a teraz ho idem vyplatiť. Tak čo sa stane s tým záväzkom? Zvýši sa, či zníži sa? No, zníži sa záväzok. Takže minus pasívum. Hej, takže to je celé už jednoduché. Dobre. Dobre, poďme ďalej. Ešte? Dokedy máme byť do 20 či do 30? 20. Povedz rýchlo. Do 20. Do 20 iba. To sme sa zabavili. No, dobre. Takže, ktorý ideme príklad? Ktorý dáme tak v rýchlosti? Dajme túto tabuľku. Všimnite si, že to je vlastne súvaha, ale vertikálna, dobre? Takže vypísané tie účty sú pod sebou. A akože vidíme, že tu nám niekde končia aktíva, takže tu sú aktíva a tu sú pasíva. No a teraz ideme hľadať tie konkrétne účty, kde čo zaúčtujeme. Takže tieto sumy si tu nevšímajte, dobre? Toto není pre vás dôležité, to vám teraz dám bielým, aby vás to nemýlilo. Takže tento stĺpec vôbec neriešime.
No čo sa tu stalo? Máme tu nejaký doklad, máme VPD, výdavkový pokladničný doklad. To znamená, že som nakúpil materiál za hotovosť. Takže musím to teraz zaúčtovať. Vidím, že tu mám účty, dobre? Takže materiál za hotovosť ide na sklad, lebo nemám tu napísané, že spotreba. Takže keď nemám spotreba, automaticky sa dovtipím, že ide na sklad. Takže viem, že za 20 €, tak dám sa do jednotky stĺpčeka, lebo jednotku robím, hej, takže tu je jednotka, vidím, a tu je jednotka. No a teraz nájdem si materiál na sklade a zvýšil sa mi alebo znížil. Takže keď som nakúpil, tak sa zvýšil, takže napíšem plus 20, hej. Pozor, ešte musím druhý účet, lebo máme podvojnosť. To znamená, za čo som ho kúpil? Doklad, z pokladnice mi odišli peniaze, takže pokladnica mi odídu, takže musí byť minus 20, hej. No a pozor, na čo zase nezabudnúť, za to je polovica bodov, toto bude na teste. Polovicu bodov máte za tieto dva účty správne, akože z každého stĺpca samozrejme. A druhú polovicu máte za tú súvahovú, lomeno výsledkovú zmenu. To znamená, tu už nerozmýšľam, tu už vidím, že obidva tie účty sú medzi aktívami. To znamená, že vidím, že jeden účet aktíva klesol a jeden stúpol. Vybavené. Dobre? Idem ďalej, spravím ešte toto druhé. Dáme si, že VPU uhrada dodávateľské faktúry za materiál, takže výpis z bankového účtu. Takže ja som zaplatil 1000 € z bankového účtu, takže sa mi znížil 1000 a zároveň som zaplatil dodávateľovi, voči ktorému som mal záväzok, takže ten záväzok, keď ho zaplatím, sa znova zníži. Minus pasíva dodávateľovi. Poďme ďalej. Trúfol by si niekto na tú trojku v rýchlosti? To je v podstate to isté, čo sme doteraz robili, len už sa pozeráme na týchto pár účtov, čo tu je. Dobre, tak keď nikto, tak idem ja ešte, skúste si pozrieť tie ďalšie, aby sme mohli keď tak niekoho z vás vyvolať, ale keď nie, tak kľudne to spravím aj ja, jak sa na to necítite ešte. Takže máme faktúra za nákup počítača, takže počítač som nakúpil, takže ten mi ide na samostatné hnutelné veci, to by sme sa mali naučiť, 022, Čo je hnutelné a počítače, nehnuteľné? stroje, auta, všetko, takéto. Takže tam máme 1800, lebo som ho nakúpil. Zároveň záväzky voči dodávateľom sa mi zdvihnú, lebo mi dodávateľská faktúra prišla a znova súvahová výsledková zmena. Tu som zapílol nulu. Tu už sa nemusím pozerať na nič, iba do tejto tabulky, že vidím, že druhá polka sú pasíva a táto polka sú aktíva. Takže tu napíšem plus A, plus P. Tuto som to zabudol, samozrejme, že by som mal pol boda dole, takže tu je zase minus A a minus P. Hej. Dobre, dokončíme to na budúce. Chápeme, alebo máte nejaké otázky? Toto tabulkou asi sa trošku ešte potrápime budúcu hodinu, takže... Lebo to si dobre, pochopil, takže keď že nemáte to otázky, tak ďakujem za pozornosť, vidíme sa potom 20. alebo až neviem, kedy tam je ten ďalší dátum, vždycky to zabudnem. 25.4. sa vidíme, dobre? Takže za nejaké 2 týždne plus minus. Tak sa zatiaľ majte a pekný zvyšok víkendu. Ďakujem. Ďakujem.